Sure. Zabudol si mincu. Vážne? Vyhrali sme koľko vážne. To som ešte nevidel. To som ešte nevidel. Ja sú všetci týkajú z rohlasa, lebo tu hrával, tuším. Čo spravíš? Thank you.
Mám záber. Paťo, hráča,
čo si zvykol robiť, keď to je stále? No, strašne zarosuje, vieš. Vyhrávame 2-0. Kalinček je. Kiko a Ucho. Mm. Mm.
Gabo. To je ona, mi ti ešte, už je hlavo, bez rúk. To je ona. A teraz ty mi. A nebol. Gabo je, jaj. Macko, kľud. Pekne. Prebieračov. Sred. Musím kamerovať, keď je to na zápise. Aj hovno tam nevidno, ale... Cez polčas to nejako skúsim. Dobrá, Gajko, je ešte dobrá, Davis, povie! Aha, go.
bijeme ich, poď! A divákom to vysvetlí, nech to chápu, aj diváky, lebo niektorí to nechápu. Poď ďalej. Výborná kolani, to je ona. Poď mi ešte, poď.
čo? Maťo, ale sleduj to, jebol mu rukami. Žolty vyššie, žolty vyššie, nie k nemu. Raj. Nevadí, Kubko na miesto, Kubo na miesto, preberáčov. Striedame, brankára striedame. Paťo, miesto Adama. Na miesto Adama. Striedame, ticho. Striedame. Som povedal. Zranený od začiatku zápasu a ledva chodí, tak ho vystriedám, nebude sa tam trápiť. Hej, niečo som povedal, Kubo. Striedáme, Adam, dole. Striedáme brankára. Áno, ledva chodí. Bez slov. Daj mu rukavice, Adamko, prosím ťa. Preberáčov, každý ráča.
Vlado, 11, 9, Kiko. Žolti, 11, žolti. Thank you.
tam vzadu. Vaťo, Vaťo. Poňore, vytlačaj to, žolty! Vysun sa do útoku. Nikolas, Niko, nastred zálohy. Dobre? Lebo máme deravú zálohu. Dado, hore do útoku. Aďo. Aďko, Aďo. Ľavá obrana. Miki, Miki. Pravá obrana. A striedame za Romana. 14, dvojka dole, poď. Dobre, môže ísť? Povedz, na zálohu. Dobre, Aďo, nech sa stiahne za teba do obrany.
preberte si tých hráčov bližšie k ním. Dobre? Vicky, tak ohlás Lacka, že tam má 13-ku. Vicky 10. Dostup hráčom, žolty, kde máš hráča? Poď vyššie, tam máš trojku, tu je devina. Thank you.
Prečo mám prvý kope hore ruku? Shit. Ideme, chlapci! Hej, Jošino! Ideš, Jošino!
minútky. Ja viem, za to nehovorím, za prvú situáciu, Jožko nemôže nič povedať. Kiko, toto čo urobí?